výzdom. Strata hostujúceho tímu. A tu je trojka. Za lopte skôr. Kusant pekne naznačila. Tomás zase. Hráč Handlovej, ktorý má dvojciferný index užitočnosti. Na strane Prievidze sú takí viacerí. A hore ešte Páleník, ale strata. A Prievidza skóruje Tomasov. No, dokázal skorovať. Znovu Prievidčania získavajú loptu a tam bude pod košom Tomás, ktorý... Sa vrátil Matúšek, ktorý pod... Nikolič, ale ďalšia strata prichádza a Prievidžania to budú trestať. Tomas, opäť voľná strela a opäť pre... Tomas, ďalšia trojka a opäť... Tak. Ali Hodžič, výborný pohyb lopty a pre... Tak je to dva týmy, teda Prievidza a Handlová sa... Obert sa roloval do koša, ale loptu má Tomás. V poriadku, tam minulý zo 17 pokusov Nitrania iba 4. Naopak Prievidžania majú obrovské problémy. A opäť neúspešne. Tomás ešte však bojuje a... Proti CDVite v Chorvátsku takmer pol hodinu a... Sa hrá Ranengan basketbal, Tomás vypálí a tomu to padne. V asistenciách zatiaľ nežiarí výraznejšie nikto. Je tam maximum 2. No, Iskra teraz ponúka Prievidzi šancu na otočku stavu stretnutia. Trojka Prievidze, presná nie je, ale doskok predviedol Tomás a o dosku... Posledná presná strela z hry bola 2 minúty dozadu, ale teraz... No, dozdal Tomasovi. Lopta späť do rúk Kusanta, to je ďalekonosná. Tomás. No, tam bol voľný na chvíľočku Smith, Hlivák nešiel hore, ešte vyhodil na Tomasa.
Tomas. Rýchla trojka. Pred nami posledné 2 minúty prvej polovice dnešného duelu. Tomas. Z Ameriky. Dobrá prihrávka na Tomasa. To prihrávku, iba že tá padla následne na tú Santovú nohu, hrá sa stále ďalej. A táto trojka už... ktorý ale netrafil trojku. Čo Tomás? Už áno. Našiel Tomasa. Ťažká strela od Tomasa. Dusant. Zbeh Tomasa. Ešte 8, 10 má Hlívák, takže tých ťahuňov prievického celku je